Chystáte sa vycestovať za hranice Slovenska? Skontrolujte si funkčnosť vašich cestovných pasov. Problémy môžu nastať pri ich načítaní na niektorých letiskách. Preverením bolo zistené, že niektoré cestovné pasy vydané medzi 11. novembrom 2022 a 30. januárom 2023 boli vydané s malou odchylkou zápisu údajov v čipe. V praxi to znamená, že niektoré automatizované hraničné prechodové terminály nedokázali načítať úplne všetky cestovné pasy. Odchýlka bola zaznamenaná pri procese personalizácie, teda výroby cestovných pasov v dôsledku chybného softvéru na strane dodávateľa. V závere minulého týždňa ministerstvo sprístupnilo novú službu, pomocou ktorej si môžete overiť, či ste držiteľmi takýchto pasov. Postačí vám číslo cestovného pasu, ktoré píšete do kolónky a systém vám overí správnosť údajov. Upozorňujeme, že ak patríte do tejto kategórie držiteľov pasov, je potrebné vyčkať na SMS alebo e-mailovú správu od policie, ktorou vás bude informovať o bezplatnej výmene dokladu na ktoromkoľvek oddelení dokladov. Služba a databáza s ďalšími pokynmi je k dispozícii na adrese ministerstva vnútra. Databáza pasov s odchýlkou zápisu v čipe.